Som velice silno zvedavý. No, zatras to stačí tam. Už si skoro na vrchole. To stačí, teraz... Zatras tú onú haluzu. No, potras s tým iba, s tým. No? Ale to strachka ten vrchol, no sa bude furt dostali čiže do kalióna. Horolezec. Nejde tam vrchol. Dobre, stačí. Dobre. Môžeš Misia splnená. Môžeš No. To je dobre. No, ukáž mi, na čo to furt zamykáš. Ja, že za to. Môžeš ísť.